Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako jednoducho zdieľať link na katalóg. Nemusíte chodiť za kamarátmi a podávať im katalóg v tlačenej podobe. Jednoducho to ide pomocou linku, ktorý katalóg pošlete svojim známym, priateľom, rodine, hocikomu a on si ho takto z pohľadia domu môže prelistovať. V tomto online katalógu nájde rôzne videá o produktoch, rôzne informácie, ktoré sa tak z normálneho katalógu nedozvie. Oriflame nám ponúka rôzne nástroje, vďaka ktorým je práca veľmi jednoduchá a nezaberá toľko moc času. Verím, že tento nástroj vám pomôže a uľahčí vašu prácu. Tak poďte sa na to pozrieť. Tak, poďme sa pozrieť, ako zdieľať jednoducho ten katalóg. Najlepšie sa prihlásiť cez prehliadač, či už v telefóne cez prehliadač alebo cez počítač. Je to pre mňa jednoduchšie, ako využívať aplikáciu. Tuto sa to dá ľahko a rýchlo urobiť. Takže prihlási sa pomocou registračného čísla a hesla. Keď sa ti systém načíta, ukážu sa ti ponuky, ktoré sú teraz v akcii. Aj mne sa neukázali, takže tuto vľavo hore klikneš na 3 čiarky. Máš tu, že katalóg, takže klikneš na ten katalóg. A keď sa ti takto už načíta, že už tu bude aj úvodná strana, klikneš hore na tento link, kde je sk.oriflame.com a vpravo máš pero a také 2 papieriky. Klikneš na to, to je, že skopírovať. A už máš tento link skopírovaný a môžeš ho poslať hocikomu do správy. Čiže napíšeš nejakú správu a pošleš mu link, aby si prelistoval tento katalóg. Využil skvelé ponuky, ktoré sú v ňom a taktiež možno sa vám podarí toho človeka neskôr zaregistrovať. Tuto si môžete aj vy prelistovať tento katalóg. Vidíte, že je to tu lepšie ako v tlačenej podobe. Máte tu rôzne videá, informácie. Tuto je napríklad video. Je ten katalóg taký interaktívnejší, zaujímavejší, plný rôznych informácií. Verím, že vás tento katalóg zaujme a že ho pošlete teda ďalej.